Ahojte, tu Kurča a ideme natáčať Slendermana. A už ideme. Musíme si dávať pozor, aby sa nám nevybila baterka. Počujeme dýchanie, rýchlo utekajme. Rýchlo. Utekajme, počujeme dýchanie. Čo robíš? Radšej nič, vyhňam sa domov. Kegna, tu je Dicky, čus. Fuj, som sa inak zlakla. Nemáš zač. Čo to ty si ma naplašila, však ja som ho tam videla. Hej? Niečo tam budeme mať asi papierik. Ak to nebude Slenderman. Ha. Len to za teba, keď ho vidím. Ale aj tam by mal byť papierik. A tu pri mne je Dicky a Pulčátko. Našli sme papierik. Ber ho a utekaj. Dicky mi tu hovorí, že sa nikdy nemám pozerať za seba. Pozrieme sa. Môžeme. Zabudni. Kurce. Ja sa bojím zasnúť tú baterku, aby sa mi nevybila. Tuto bude aha listok. Oj. Neviem, ale strašne sa bojím. No zabudni. To Pulčatko mi tu hovorí, že si mám zhasnúť svetlo. No môže zabudnúť. Aby sa ti nevidelo. Tak nech sa vybiera, či nech ma on zabije. Až ma striasa a potrebujem ísť na vecko z toho stresu. Nejdem. Dominika, Dicky, rýchlo. Na čo? Vieš, čo som videla? Čo? No bol tam papierik a bol tam nakreslený Slenderman. A k tomu tam bol nakreslené, že no, akože nie. Čo to mohlo znamenať, že tam nie bude? Hej. Ja sa bojím toho domu. Nie. Nie, Dominika, Dicky. No, to bude vypísať. No. Určite neboj. Ale ja to budem určite na videu. Ako ďalší vlog. No, bude. Bojím sa, že sa teleportne rovno predo mňa. A bojím sa aj toho, že ma nikde nájde. Ako napríklad Guga. Nie, nepláš ma. Rada, že to nebolo... Nerob.
No, ešte nie je viac. Koľko máš diskov? Nerobte! Koľko máš diskov? 2 alebo 3. Ticho, púčatko. Púčatko zahlasilo, že chce byť Dicky. Pravda, budeš púčať. Ježiš. Ty si púčatko. A sme pri plote. Ja som Dicky. Chcela by som sa stať, ale to už konečne Ani dostať. na to, čo zadko. Ešte nebiežu. Nepozeraj sa na ňo. A čo len kde je? Už tam není, pozor plot, otoč sa. Dicky, dokonči to. Nie, sa bojím. Končíme, ahojte.